Fantastický výsledok dosiahli hráči treťoligového nováčika Stará Ľubovňa Red Fox FC. Na ihrisku silných Lipian vyhrali v prvom kole súťaže 3-1. Keď už od úvodu mali dostatok šancí na otvorenie skóre, až sa napokon ujal vlastenec po zásahu domácich. Čitateľskú reportáž zo zápasu, ktorý zhodnotila posila Staroľubovňanov Samuel Kuc, ale tiež skúsený tréner inokedy nedobytných Lipian Pavol Vytýkač, nájdete v aktuálnom vydaní Ľubovňianskych novín. V reportáži nadviažeme aj na nedávne ohlásenie vedenia klubu Nováčika o postupe, na ktoré reagovali aj v Lipanoch. Pripomíname, že už v sobotu privíta Stará Ľubovňa ďalšieho z favoritov, a to celok Vranova nad Topľou. Zápas je podľa oficiálnej stránky o súťažiach naplánovaný už na 15. hodinu.